Ja som tiež suchý kokot. Luky, poba, ja som suchý kokot. A ja som suchý kokot, bro. Ty si z toho nerob. Možno raz nebudem, treba cvičiť. Práve keď si pustil túto hru, tak mi tá ganja zaslapala, no do pice a som vybavený. Tak to si. No ty môj kokot, ale musím drzať do konca streamu preca, biela kokotina vysoká. Bojím sa toho, normálne vypijem na extu flasu tulamorky, bo ma jebne. Kubi kurik za dve! Teraz si to začalo šlapať. Fajn, ja nepoznám tú hru. Ja to hrám prvýkrát, neviem o čo tu ide. Neviem, o čo tu ide vôbec. Pohoda. A toto má byť ako strašidelné? Okay. Ani raz sa nelakám, chat. Ani raz. Dobre? Zase sú lagy. Sorry, chalani. Sem tam to lagne, ja to vidím. Neovplyvním to ale. Ale to sú lagy také, že sú to 2 sekundy a potom to ide zas. A to sa mám ako bať? V lese? Chalani, prosím, zmente mi hru. Trembolino, takže well played, mačko. Trembolino. To sa mám bať? Ani raz sa nelakám. Easy. Ja som suchotlustý koko, Denlock, to aj ja, to nič. To aj ja, bro. Nemám tu žiadneho móda online, to fakt? To je halus. To je halus. No moc. To je sranda, ty kokot. No moc, sranda, no ban. Ban nie, ale... Tekom si voda, good night, bro, ahoj. Počúvaj, to je ako... Toto je hororovka? Ja to prešprintujem. Prežidem. Ako máme sme pochodníku, hej? Čím to približujem? Písali ste mi niečím, čím to približujem? Pečkom, alebo čím to môžem približiť? Tá kamera ide približiť. A neviem čím. F, G, H, D, nič, E. Aha, Ečko, ok. Ečko je zoom, pohoda. To sa budem celý čas pozerať cez kameru, hej? No dobre. Toto je začátek. Aha, už sa s tou sa stmieva už? Toto už tma? No dobre. Fakt, že to začne, lebo ako zatiaľ... Dobre, už je asi tma. Ty koko, tu sa nejak rýchlo zotmelo, nie? Haló? No dobre, už to naberá na grádoch trochu, aspoň tá atmosféra. Tu sa ťa vyskočí. To čo je? Tu sa nedá skočiť? Kurva, čím skáčem? Medzerník, nič? To je na predaj. Ideme do domu na predaj. Počúvaj, tu sa jak zotmelo, veď ešte pred sekundou tu normálne slnko svietilo. Som opekal. To je jak nepríjemné, ty kokot. Ježiš, nie takéto ticho, prosím ťa. Prosím ťa, ale nie takéto ticho. Shit. Fajn. Čo mám jednu? Okay.
Prisla tma a zrazu to preslo z modusom pan a nebojím sa na mama, ja som sa zlakol a... Dosrlo sa, DBS, ahoj ma to. Sek, ahoj, dík za dve, bro. Cigára. Nie, šéfo, ja sa nebudem lakať. To nie je taká. Ale viem hrať na klavíri. Chcel by som vedieť reálne hrať na klavíri, naozaj, chat. Mhm, fakt, ty kokos. Kto ma to naučí? Chcel by som vedieť na klavíri. I can't, thank you for coming, No, to by som chápal. A som z toho, čo som prečítal. To je čo tá jednotka tam? Nejaké listy mám zbierať. To je prvý list? Chalani, vy sa tomu rozumiete. Veno, alebo kto to písal. To je Vulkános. Vulkánko, to je prvý list. Ja mám nájsť 8 listov vraj. V tejto hre ide o to, aby som tu našiel 8 listov. Ide o to, či nie, chalani? To bol prvý list? Nope, 8, Vulkán, ahoj. Či, áno, okej. Okay. Hej, dobre, tak ešte 7. Počúvaj, ale jak mám svietiť to kokota? To čo? A to sem mám ísť? To ako na čo sem mám ísť, keď tu vidím piču? Vy tu niečo vidíte? A tu aj nemôžem ísť, aha, tu ma niečo drží. Ježiš, to je otras, to je aká hnusná tma. A na čo otváram ti okná ako? Fuck. Tu niečo je? Posteľ asi, alebo čo tam kurva je? Prikrčiť sa môžem. Ale skočiť nevyskočí tupec. Otvor. Super. Ja nič nevidím. Čo som tu mal spraviť? A tu sú nejaké dvere, aha. Ježiš, ja vidím. A tu nie je lampa nejaká, alebo také svetlo? Čet? Na čo otváram ti okna? Pre kokot. To? Čo robím tečkom? Stlačam tečku, chalani, nič nerobím tečkom. Nič. Dobre, prehľadal som celý dom a vlastne... Nič som tu nevidel, lebo tu je taká strašná tma. Prečo nemám nejakú žiarovku, alebo tak? F, stlačam F, stlačam T-čko, chalani, nič. Ani F-ko, ani T-čko. To čo myslíte, aby to svietilo, aby som svietil? Baterku nájdi. Takže ja ho mám nájsť. Super, a kde môže byť? V tomto dome bude baterka, nebude v rúbsaku? Rúbsak mám v piči. V tomto dome bude baterka? Musíš nájsť baterku. Dobre. Fajn. Tu som ešte nebol. Aha, druhý list. Čo ti jebeš, ja to prejdem. Ďakujem, že si zavolal poslednú noc, to neviem, ale to bolo dobre. Počuť tvoj hlas ešte raz. Zas, opäť, dobre. Baterku chcem! Ale mám druhý list. Easy. Toto je čo? Nič. Tu je garáž. Tu by mohla byť baterka, nie? Možno nie. Máme späť? Ja neviem, či som niečo myslel alebo nie. Na tejto strane som ešte asi nebol. Bol som tu? Tu som tuším nebol. Či? Bol, koľko tu je ovládač. To je telefón. Že je vybavený telefón. Tu som ja, aha. Aha. Ha!
kuchyni na stole. V kuchyni na stole. Fajn. Šach. Tu som asi teraz v kuchyni, že? Nič. Tu je len nejaká, čo to je, nejaká pozvánka asi, alebo čo to, kurva, o 9. 18. október. Dobre, zobral som to. V kuchyni na stole je nič. Batteries. Look to house. Hm? Čo? Mám zamknúť dom? To by bola jeba, keby som našiel baterku. Fakt. Ježiš. Nice! OK, už som to prešiel. Týmto pádom som to prešiel. Čo je kurva toto? To je vak? To je vak? Na oný. Na golf. No. Aha, to aj takto môžem. Nice. Pohoda, idem hore. No a to sa hneď lepšie hrá. OK, mám kľúče. Od tých dverí, ktoré som mohol otvoriť, určite. Ište shit. To bolo kurva, čo to spravilo? Počuli ste to? Som sa potkol? Dúfam, že sa potkol len o ten kýbel. Nejako striaslo toho chlapca. Face. Kurva, som sa zalákal, Vox! Nezváť sa by to nejaký link, šéf, odraz na to nejdem klikať. Prasa. Teraz ticho. Sa sústredím. Sa fokusujem. Moc. OK, kúpelka. Piče. Tieto dvere boli zamknuté. OK, odomkol som dvere. Tu som ešte nebol. Ďalší list. Trojka? Čo to je za zvuk skurvený? Tak to je chutné. To je moc chutné. Ten zvuk. Dobre, to je asi všetko, čo som to mal urobiť v tomto... To, čo to je tu pomalované? To som si až teraz všimol, to je chutná izba. Dobre, idem preč odtiaľto. Can you see it? Hej, jasné, že to vidím. No nebudem v celej tej onej. Tu ste v bezpečí. Kto si ide pre mňa? Že ide si pre teba? No nech ide. U takú facku plesknem. Na to jebákové líco ti hovorím. Dobre. Dom som prelustroval, našiel som dva listy, už len 6 a vyhral som. Som tak si mi opísali tú hru. F-kom vypínam baterku. On sa nemôže hýbať, iba teleportovať. Čo? Kto? A kam mám kurva ísť? Tadiaľto sa neprepchám. To čo toto on robí? To akože uteká. Čo robí s tou baterkou? Vox, si vo fokusy? Hej, som fokus. Fokusujem sa teraz, Vox. Presne tak, šéfonik zálca bytov. Fokusujem sa, koko teraz. Dívaj sa. Fuck, moc. Dobre, hneď ďal som prišiel. Idem sem. Bež. Zatiaľ pohoda. 10-10.
mám po celom lese hľadať, akože nejaký list? Ti jebeš, ak to budem koľko hľadať? Nepotrebujem tú baterku teraz. Čo to kurva? Ideme tam. Kurva. Pohoda. Vôbec som sa nelakal. Easy. Tak na percento jedno. Čo to je? Aha. Je generátorček, som si zapol. Zapol som si generátorček. Že teraz som si neistý. Myslel som niečo? Dúfam, že nie. Chlapci, ja neviem, ja to hrám prvýkrát. To hrám 16 minút a ešte ani raz som sa nelakal. A už som pri konci, vám hovorím. Cítim, že už som pri konci, chlapci. Tohento je ďalší dom? To je tak slabúčky, že nevidia na ten kopec? Tento vyzerá chutnejšie, tento dom. Popravde. Prečo prídem do domu a zrazu to stichne všetko? Ale nie. Fuck it, bro. To je shit. To čo je? To takíto domorodci tu budú? Čo s tým mám spraviť? Mám ísť za ním? To asi nemám ísť za ním. Oho. A nemám sa k ním ako dostať k nemu. A celkom, som rád, že sa k nemu nemám ako dostať. Ty môj kokot. Kurva, Vojx! Ticho! To je všetko? To som si mal len takého domorodca všimnúť? Len? V tom dome? Či ešte tam mám ísť niečo preskúmať? Tu sa nedá, však to je nejaká zrúcanina. Nič, to som si asi mal len tohoto šmejda tu všimnúť. Sympaťáka, kde je? Kurva, kde je? A tu je, čo vrčíš, čo ti jebe, čo štekáš? Dobre. Kurva. A tady auto možno za ním môžem ísť? Aha, môžem ísť za ním. Aha. Čo je toto? Čo je zle s týmto miestom? Čo? I look, I'm crazy! Čo vyzerá ako šialenec? Dobre, to sa mi nechce čítať. Neviem, čo je zle s týmto miestom, ale tento... Možno sa tento, tohoto sa opýtame, možno tento... To čo bolo? To ste videli, aký preblesk? To čo bol, aký preklik?
Nejdem za ním, žiak ma chytí pod krk. Ja by som kopol doňho, kopni ho, alebo čo si mu sprav? Mám, jak čo, doňho drgnem jako zo zadu. Ha! Ty prasa! To... Dobre, idem do pičo ťaľto, tu sa hreší, to ja tu nebudem isto. Kadiaľ som prišiel? Krista. To bolo čo? Jaké psycho. Fajn, stratil som sa v nejakej chalupe. Idem preč. To bolo čo? Fuk. Fuk. OK, prvýkrát som sa lákal. Fajn, zapnem všetky generátory a spravím si tu party ako. Spravíme si tu party. Svetelkujúcu. Nemôžem vyskočiť, trpaslík. Aha. Nemôžem. To čo je hento hore? No na zimobriavky mám ja koko, to čo sa tam, to čo je? A tak je koko, to není strom, že nie? To je on? A to je ako, to čo je on? Počúvaj, ja to, tú hru nepoznám. Ja neviem, o čo v tejto hre ide, viem, že tu mám zbierať nejaké papieriky. A vy mi poviete, že to je on. Čo to? Čo je on? Čo to je? Celkom je vysoký. Jako on má... Čo tiebe? On má plné polítko, má ruku? Dobre, no. To bude dobré, chlapec. Teším sa na stredko s tebou. Si piči? To fakt? Myslíš? Sympaťak. Tu som. Fajn. Idem ďalej po ceste. To je hento ďalší dom, či čo to tam je. A tak henta, keď tam bude stáť, tak pohoda. Nekúkaj na ňo nikdy. Čo? Tu teda budem. Ja si ho teda chcem obzrieť. Fuck, kačice. Už mám dva listy. Už len 6 a prešiel som to. Ešte tam je? Nevidím ho. Prečo on je taký veľký? Zas tu bude ticho. Jasné. Nech to má atmošku. Atmosféra. Let's go. Ďalší list. Choď to piče s tým zvukom, hra. Help me. Don't let him in. Surprise, motherfucker. Šulín. Zdar. Šulín, ahoj. Brodík za 264. Nahoj, Šulín. To som prešiel? To čo? To ma kam portlo? Takže ešte som to neprešiel. Okay. Fajn. Surprise, motherfucker.
Dobrý večer, Cibuliak. D, jak to ide? No, D, dúfam, počkej. Že sa ti pri hraní nenasťahuje hnedý bratranec do treniek. D, a musím dodať, že som rád, že si držíš laťku, ten ničotný gameplay sa nedá prekonať. A fáhoj, dík za dve. D, matol, matol do chatu, máme ťa radí, ty opičiak, D. Alfa, ďakujem za tvoje. Čekuj ti, chlopaku, za tvojeho saba. Co kurva? To už je čtvrt roku, toto letí. Kocinátor, ďakujem za trojmesačný resub. Pozvoťujem za jankánvice, kocinátor, 3 cm, 3 cm, 3 cm, ďakujem, som za vďačný. Letí to, ďakujem. A Alfa, ďakujem za dve, bro. Hram. Prvýkrát dám túto skúrenú hru a neviem vôbec, o čo tu ide. Mám spierať nejaké... To čo má nejaké hlasy v hlave? A všade tu niečo dupe okolo mňa. A chodí a praskajú tu listy. A tak. A... Dobre, no. Takže ničotný gameplay. Ničotný gameplay. To som v nejakom parku. To som si tak zežral. Všetko bere, všetky listy bere, všetky listy. Všetky, všetky. Utekaj, ale kľud. Že je u tebe. Ticho, nespoľujte mi to, chalani. Ja si to chcem užiť. Pš. Kurva! Čo to je za zvuky? Tu furt niekto dupe. Aha, list. Nice. Na čo sa obzerám? Surprise, motherfucker. Aký je rozdiel medzi somálcom a pomarančom asi pol kila? Marek, dík za dve! To som nevedel. Ale už viem. Bro, si letát. Marek, dík. Ale teraz mám pretlak. Tá hra som nerobí piču. Fuck. To som sa čo podkol zas? Dúfam. Čo sa deje? To je čo? To je on? Sympaťák. To sa mám na ňo kúkať? Tak tam nejde isto, toho mám v piči. Ježiš, to je nepríjemné kokot. Ale kurva. Ale ďakujem za 20 bitov. Bú, Vojx, nie, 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 pohoda. A Eriček, kde za 20 bitov? Vyzerá ako Hitman. Pekne v saku. Tu je nejaký kemp. A tu je ďalšia. Tomček, to je super. Ideme najprv kemp prezvoniť. Fuck! Kurva to... Počúvaj, on tu desi musí byť. Ježiš, to je nepríjemné, kokot, idem preč. Keď mi začne hentak kamera skákať, tak on tu niekde pri mne je, alebo... To je tak hnusne nepríjemné, keď vidím len takýto kúsok. A tu som bol, nie?
otrasné sa pozerať fakt len cez tú baterku. To je nusácké bludisko. Kde bol ten kemp? Ja tam chcem ísť naspäť. Kde to bolo, chlapci? Ježiš, zas mi skáče obraz. Kurva. To je najväčší shit, že ja vidím fakt len tú baterečku. A nič naokolo nevidím. To je úplne nepríjemné. Papier tam bol? Kde, chlapci, sorry. Kde bol papier? Som slepý kokot. Nevšímavý. Chalani, kde bol papier? V dome? Sorry. Tak to musím ísť späť. WC miss? OK, ďakujem. Sorry. Slepec. Na vecku? To bolo kde? To bolo tu? Aha, tu, jasné. Tupec. Ďakujem. 2 z 8. Aha, ja potrebujem takéto papiere zdvíhať. Takže vlastne až teraz mám 2. Nice! Oh yeah! West Endic za 2. Zlé načasovanie, bro. Ale ďakujem za 2, West Endic. Zlé načasovanie. Tu sa nebojím. Pohoda. Keď som v tom lese, tak je to nepríjemnejšie. To sa priznám. Tu. OK, tak až teraz mám 2 papiere. Super. Kurva! To je nepríjemnosť, prasačia, kde je? Však nech sa ukáže, aspoň nech viem, kam mám utekať, nie? Toto je nepríjemná hra, OK. Fuck it! Sympaťák! Kokot, ale tu mám papier, ja ho musím zobrať. Tak ma nechaj, dobre? Ja ho zoberiem a idem do piče. OK? Ja ho musím zobrať, tu. Piču, to je späťák. Ahoj! Kurva. Peš, to je späťák, če? On je bližšie a bližšie, ide preč. Ticho. Bol tam papier, či nie? To bol späťák, či to bolo... Čak, ale si kokot? Bež! OK. Toto je šprint! Tak tam bol fakt papier. A že to je, ja, že to je späťák. To ja ho potrebujem. Surprise, motherfucker! Bububu, tu Slenderman, ako sa ti darí, Martin? Ja rozbitý po celom dni v skole. Som rád zahrať aj takéto menej známe hry. Osobne som túto hru presiel celú 2 krát a je to celkom paské. To fakt? Uvidíš, na 7. papíri ti odfúkne dekl. Ja mám druhý a už mi odfúkala dekl, bro. Palo, ďakujem za 2,64 šéfu. A... už... teraz mi odfúka... Nie... už teraz ma celkom... Ty moron! Počúvaj... Bež! A ako jak mám ujsť, ak on sa teleportuje, chápeš? Tu som bol... Pálko, užívaj. Užívaj a nezávidím, že si bol celý deň v škole, šéfo. Teraz užívaj gameplay, ničotný. Kde je? Kde je? Čo ti jebe, to je otrasné! Ale choď do piče už, ty diebli, či čo ma necháš, nenecháš ma na pokoji?
Á, skurvený hnus. Čekaj, by si vypnem. Aha, tak to si teda nevypnem. On ma nenechá na pokoji, či čo? No neotočím sa. Neotočím sa ani za nič. Nie. Odmietam sa otáčať. Hitmana, tyko, tam budem obzerať. Otvor. Nejde. Nemáme tu papierik nalepený niekde? Kde je ten stričo? Strico. Strico. Aha, papier. Najsú! Tretí. Woo! Už len 5 a mám to. Tu bude papier, tu je posed. Tá hudba je hnusná. K tomu. Tá mi vyšla celkom, no. Aha, papier. Štvrtý. Ty koko, to zbieram jak časopis. Ja to zbieram jak Playboy. A tu je ten kokot. No ale čo, ja viem, kade ja mám ísť? Nemôžem sa na neho kúkať, idem preč. Čo zbieram to jak papier, chlapci. Ale... Wow! On sa teleportuje. Aspoň utekaj, veď toto je šprint. Bože, veď bež, veď ťa naháňa morón nejaký hnusný, škaredý. Tebe je sympatický, či čo, ty sa ho nebojíš? Jasné, kde je? Kde je? Nechcem sa otáčať. Tu sme boli, že? Kurva, na čo sa otáčam? Ale toto som tu nepreskúmal, tu som nebol, či? Nepamätám si to, prebehnem to. Prezvoním to, tu som asi nebol, chlapci. Príjemná hororovka. Ten zvuk tam robí to, čo má presne. Tie hudby. Nenalakal som sa, kľud. Možno tak myklo trošku, ma tak trošku potriaslo. Vieš, zima ma preskočila. Kľud. Surprise, motherfucker! Na siedmom papieri bude tak meter za tebou tak veľa stastia a budú Estefajnovej si emisie kde. Super. No racej nik, lebo to vypnes, hľadaj papiere na rôznych mestách auta, väzek, budoviat. Okay. On sa náhodne spavne aj pred tebou, tak pozor. Aha, to je jeba, Pavlo, nik za 264. Dobre. To auto viem. Viem, že tam bol lístok a neviem nájsť to auto. To auto práve hľadám. Viem, že tam bol lístok, lenže ten kokot ma odtiaľ vyhnal. No ma vyhnal, preč? Ale jeblo mu! Hnusák! On je isto teplý. On má sa 100% vytrtkať. No nebudeme jebať. Kamarátko, nebudeme jebať. Tu už som bol. Keď ja sa išlo k tomu autu, boys, aj tam som bol. Čo ti jebe, tak toto je až hnus. To bol až hnus. Kde ako? Kde? To je jak človek, hento, videli ste to? Aj, ježišmarja, mne je zle. Že ja, kokot, som nešiel hrať naše CS-ko. Tam aspoň vieš, čo máš spraviť. Aha, tu je! Ty skurvenec! Fajn, že ma stále vyháňa preč. Behind you. Ja viem, no, že je za mnou. Ja viem. Ja musím byť jeho typ. To nemôže byť taký dotravný. Bez toho, aby odo mňa niečo chcel. Tadiaľto som asi ešte nešiel. Touto cestou.
Musím byť jeho typ, 100%. Ten ma chce, ale ja ho nechcem. Takže Ripperino, kamoško. Ja neviem, kam skadiaľ sa išlo k tomu autu. Toto je to auto, nie... Wow, ty hnus! Bež! Do piče. Prosím ťa, šprintuješ? Ale jeblo mu, veď aniž nevidím. Uá, ty skurvený koko! Chlapci, aby som ho tak kopol do vajec, keby som na ňu nedočiahol. Aspoň do vajec ho kopni. Ale... Utekaj, utekaj, utekaj. Aspoň do vajec by som ho kopol, keby som nedočiahol. Napadá, že on je vysoký a koko, čo on nejak strom. Super. Jažiška, ďal sa išiel k tomu autu. Asi tak ďal to som išiel k tomu autu, myslím. Dúfam. Počúvaj, Palo, ty si túto hru hral normálne len tak, z donútenia, že ja by som toto asi nezapol len tak. Určite nie. Určite by som túto hru nezapol len tak, že by som to išiel hrať, že ma to baví. To nie, táto hra mi nepríde taká, že by som to hrával len tak, doma. Z presvedčenia, že idem si to zahrať, ma to baví. To nie ako CS-ko alebo LOL-ko, to som hrával, vieš, aj off-stream, ale tak toto by som asi off-stream nehral. Neviem, a tak zas každého baví aj nehry, no. Ale nebu jebe to on, jak sa približuje, videli ste, ako mne skočil? Čo má korčule, či čo? Horšie je, že kde idem, tak tam sa objaví. S kamarátmi to môže byť halus, no. Kde je tupec? Ale jebe ti, vedia, kam mám ísť? Už si tu? A si tu? Dobre, dobre. Si celkom rýchly. To musí byť nejaký papierik podľa mňa, tu som niečo myslel. Toto je moc veľké na to, aby to nebol žiadny papier. Ďakuj ti, chlopaku, za tvojho saba. Co kurva? Servus, ty blazen, druhý rezup si nevidel, lebo si bol žratý jak del. Wow! Si vystrašený, ale tak snad, té. Merkunkis, ďakujem za 3x40, šéfo, 3 cm, 3 cm, bojím sa o tom ten kanvice. Šéfo, prepáč, ak som myslel tvoj 2x40, cením si 3x40 ešte viac. Dobre, bro, ďakujem, idem sem hore. Neviem, čo ma k tomu vedie, len tak som sa rozhodol. Tu je posed! Tak idem dole. Kde? Neotočím sa ani kokot. Dupe to za mnou, ja to jebem. Nebudem sa otáčať za moronom. Ježiš, to je špína. On ma pustí niekam, aby som išiel? Čo ma nechce pustiť nikam po žiadnej ceste? Tu ja to musím blúdiť jak retard. Aha, zas. Nie, jasné, za mnou. Super, to je fakt kutné. Moc. Kde je? Aha, to je on. Tak kde je? Tak už zmizol, hej? Už si to rozmyslel? Uchylný kokot. Prenasledovacký. Ja si nepamätám, jak som mal ísť k tomu autu, chlapci, tam bol lístok. Nie, počkaj. No. Á! Skurvenec! Nepríjemný, hnusný, na pohľad, slizák!
nechoď po cestách, hochu. Aha, takže ja nemám ísť po cestách. Nice, to je dobrá rada. Tak to môže byť úplne... Prečo sa to točí? Prečo? Že nechoď po cestách, hochu. Prepáč, že hochu. OK, nevedel som, ja som si myslel, že to mám hrať čisto len po cestičkách. Posledný donate, keďže už budem mať minus na úcte a musím si ti poviem student telocviku. Balo. Vyrysovaný, krásny a stejl bez zeny a penazy, nevadí, Martin, daj si taktiku. Do 5 papiera je to poho, zober si prvé budovy a hnusne miesta a dáš to postupne. Šéfko, no, tebe sa to hovorí, že zober si, vieš, taktiku, keď ja to hrám úplne prvýkrát a prvýkrát som v tomto lese. Aha, jemu jebe. Prvýkrát som v tomto lese, prvýkrát hrám túto hru a neviem, kde sú tí papieriky, vieš? Ty už aspoň tak cece a tušíš, keď si to dvakrát hral, že kde sú tí papiere, vieš? Už som našiel konečne ten kemp. Tento a ten koko tam zas bol, chápeš? Ale teraz to možno nie je. Jasné, že tu je, už to dúpe, kokot. Kde? Ha! Ty kokot! Fajn, mám piatý. Čo ti jebe, tak toto bude iné bludinsko, klapci. Kde je? A tu je! Ty zmrt! Toto bude vážne... Fuck. Môže ísť za mnou aj do domu? Môže ísť kurva za mnou aj do domu? Tu som bol, tu som zobral listok, takže tu asi nebude už nič. Nemôže ísť za mnou do domu, že nie? Veď je vysoký a kokot. Nemôže. Fajn. Kde? Aha, ty si tu? Si pohode. Shit. Že hra začína, hej? Od 5. papierika začína hra, ty kokot. To myslíš vážne, že od 5. papierika začína hra? Môže ísť všade, super. Au! Už som pri tom aute. Tu je to. Aha, je mu jebe. Ty skurvene, sa ti to neľúbi, že ti kradne papieriky? Ľúbi sa ti to? Je to dobré? Neotočím sa. No, odmietam sa otáčať. Je ten kokot za mnou, nebudem sa otáčať. Aha! Ale si kokot, veď ja to tu berem, jak... Mám 7! Z 8! Shit! My boy! Špinavec. Čo si myslíš, že čo som lacný, čiže sa len tak vstám, kurva? Do píče. Kde? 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 Nevidím ani kokot. OK, nevidím. Bude toto robiť celú hru? Jebuj, jebe! Čak ma nechaj! To čo je? To ma chytil? Jebuj, jebe? To ma chytil? To si ne... To... Počkaj, počkaj, to teraz nejde moc veľa, že nie?
Tak to si robí, piču. Ten 8 bude asi v druhej budove, taká strecha tam je a pod tým veci, ale neviem, či si tam. Zobral papier, tam to bude veľmi taské zobrať ten 8, keď bude Steel teraz za tebou. To je shit, to som zistil. Keby skápes, skús tie budovy najprv vybaviť, keďže teraz je to rípe. Ty kokot, koľko mám tých papierov, chalani? Pálo, dík za 2. Super. Super. Kurva, kam mám ísť? Tam? Či sem? To idem úplne od prvého. Rakovina táto hra, no tak tomu ver. Počúvajte, to idem úplne od prvého papiera. Úplne od prvého, ja nemám teraz ani jeden. Jak to zistím, kurva? To je dement, jak ma chytil. Zjebal som sa. Ja chcem nájsť nejaký papier, čo mi to dá, aké číslo. Ja sa vygrcam na zem, jak tam dám jednotku. Tu bol niekde papierik. A už tu nie je, dobre? Už tu nie je. A minule tu bol, sa mi zdá. Nič. Nuda. Tak musí mať nejaké papiere. Počúvajte, tie papiere budú vždy na tom istom mieste, či sa to bude meniť, lebo ak sa to bude meniť, tak som úplne piči. Jak sa to miesto bude meniť, Ferlo, ahoj, tak som úplne vybavený. Ale ak budú na tom istom mieste, tak to za chvíľku prejdem, ale... Ježiš, menia sa, no tak to je GG. To je GG, chlapci. To je idiot, že ma hen tak chytil. Čo je? Toto je papierik. No give me, give me! Prvý! Oh, nie! To fakt idem odznova! Čo? To si ty? Tupec skurvený, čo si myslíš? Čo mám len prvý, tak ma nechaj, dobre? Špinavec. Tu bude druhý, to musí byť druhý. Tu musí byť papier, to mi nehovorte, že tu nebude papier. Aha. Žer. Aj tu bude, tam bude ďalší, easy. Tam musí byť papier. No jasne, že tam bude papier, už ho vidím. Bež. Mizni. Čo, kde si? Tu si, kokon, ale počkaj, najprv ukradne papier. Čo je? Pička. Daj sem. No, pa. Bež. Keď ho nájde, chce utekať. Ja hrám zase nejakého postreleného kokota, nejakého veterána vojnového, vieš, čo nemá nohu. Čo mu mína mu odjebala pol tela aj celý členok. A ja za ňu hrám, však sa pozri, ak uteká. To tu si? Tupec. Vojnový veterán, 49 ročný. S veľkým pupkom teraz. A hrám tu za ňoho. Mne nedajú nikdy človeka. Nikdy mi nedajú normálneho človeka. Nejakého športovca, vieš? Čo by mu ušiel? Nie, ja musím proste hrať za kripla. Prečo? Kde si, kurva? Papier, žer. No dobre, 4, easy.
Kde je ten posed? Na posede bude určite tiež ešte. Aha, tu je posed. Ježiš, easy. Že to už som späť, chlapci. Aha, ty kokot. Dobre. On je tak vysoký, že ja si ho aj pomýlim s tým stromom. Od 6. papierku tlum baterku. No tak, to ma ani nehne, kamoško, to ma ani nehne. Nebudem nič tlumiť. Wow, špina. Teraz som sa ho trošku ako mykol, nebudeme sa ojbávať. Potrebujem ísť tam, kde bol, pri tom posede. Kamoško. Čo, ako tu nebude papier, hej? To mi nevral. Či som ho už zobral? Som najebaný? A som najebaný. Fajn. Fajn! Oh. Idem do baráku. Harry, idú do baráku! Celkom mi skáče tá kamera, tak asi by som... Ale tu som už bol. Som najebaný, či čo? Aha, papier. Najsú! Beď! OK. OK. Čo je? Čo kurva je? Piča, tam je. Bež, hore. Baterku tln v lese? To mám takto chodiť? To si robíš srandu. Ty jebeš, ja ho neuvidím. Tu už som kurva bol. To fakt mám takto chodiť? To myslíte vážne? To asi nebudem robiť. Tu sa musí niekde objaviť, dlho som ho nevidel. Že baterku zapína iba niekedy. Nemôžem to spraviť naopak? Že baterku budem vypínať iba niekedy? Nač. No, kokotko. Prasači. Ale jemu jebe? Teleporťák skurvený, leblanka pojebaná, zlolka tu je normálne. Čo ma nikam nechce pustiť? Stoj, bež. Je na druhú stranu, som ešte nebol. Toto je chutné, dosť. To je dosť chutné, no. Čo ako? Ja ho nevidím. A tu je kokot. Myslíte, že ma chytí? Dúfam, že nie. Mám tu list. Ha! Bež, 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 bež. Sprint, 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 sprint. Easy, easy, easy. Prosím, list nejaký. Prosím, niečo. Á! Sedem, ty skurvený kokot. Á! Čo bolo, čo? Čo je? A to je kokot, tam je. Prasa. Toto je nepríjemné ako špina. Môže byť niečo nepríjemnejšie, než bez baterky sa prichádzať v lese v noci? Nie, neverím. No okej, okay, ešte možno chlpatá piča, ale to sa neráta. No tak tuto, ak ma nájde, tak som vybavený jak... Čo? Tu si, ty kokot! Bež! Nie, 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 stričko, nehaj ma. Kokot skurvený. Shit. To kde mám nájsť ten posledný papier? Aha. Čo keď ho nevidím? Čo keď ho nevidím? Kam mám bežať? Nevidím ho! Idem do domu, ja vám piči. Kde je?
Ale jemu jebe, jak ma mohol chytiť? Bože, veď to je v piči od toho siedmeho papiera. To je úplne v lese od toho siedmeho papiera, veď to on je všade. On je úplne všade, čet, kam sa pozriem. Píče. Ale kľud. Tu nič nie je ešte. Kľud, nič tu nie je. Ukľudni sa. Ja som tuším aj rýchlejšie bez tej baterky, ty kokot. Nie som náhodou rýchlejšie bez tej baterky? Aha. Čiže to je šprint, hej? Bez baterky. Aha. To sa mi len zdá asi. Za mi si to zdá. OK, to už mám paranoje normálne. Že bez baterky v lese jebeš chlpatú piču. No tak to je iba veľa, kámoško. To je dobré kombo. To je papier? Daj mi ho. Piče, ho nemôžem prehltnúť takto cez sklo? Je to papier? Nie. Takýto bait? Tu musí byť niekde list. V tomto dome musí byť nejaký papierik. To mi nehovorte, že tu nebude len tak. Tu musí byť. Aha, vidíš? OK. Let's go. 2/8. Easy. Easy. Poďme dole. Šípko, bieš. Šípko, šípečno. Idem sem. Chutné, toto je najchutnejšie, čo som kedy zažil. Čo je? Kde je? Ja ho nevidím. Nevidím ho. Takže nič mi chceš povedať? Surprise, tak to si robíš srandu. Túto hru som nikdy nehral, ale v tvojom prípade by som si spravil rad save setky, budovy a... Potom len behal po miesta, kde to nemusí zhľadať ako napríklad väza a posed. Je to logické si je, keď potom ti treba rýchlo ísť a nie sa jebeť v dome, kde tam môže mať. Neviem, kto mi poslal donate, bro, počkaj, to by som musel prekliknúť. Ďakujem ti za dve. Ja viem, že tu potrebujem nejakú taktiku. To je to, čo nemám. Ešte mozog. Taktiku a mozog nemám. A ešte viac veci, ale... Keď ja neviem, kde budú, vieš, všetky tí listy. Ja takto 5 nájdem. 5 nájdem. No, ten kokot tu musí niekde byť. Aha, tu je to prasa, velikánske, obrovské, vysoké, oblečené. Hnus. Si tu? Jasné, že si tu. Tu je list. Ja sa tam musím vrátiť. Ty skurvený kokot. Kde? Kurva. Bež! Čo to tu je? Auto. OK. List máme.
tu som bral, piče, ja aha, ty skurvený kokot, chlapci, ty ma nenecháš ani vydýchnuť. Bež, sprint. Viem, že za mnou je list a nechce ma tam pustiť. A to budem mať šestku. Šiesty. Tu som bol, či nie? Ja som z toho úplne domýlený. Tu som bol, že? Tu som našiel list. Hej, tu som isto našiel list. No, ten bol tu dokonca aj. Áno. Môžu byť aj dva v jednom baraku, ale nie, či nie? Asi nie, že? Také ľahké to nebudem mať. Tomu neverím, že tá hra by ma mala tak rada, že by tu spavnula dva. To je blbosť. Môžu kľudne? Vie, to je na tebe, len už mu to raz poslať. Čo? Aha, ok. To nič. To nebolo pre mňa. Kde je? No poď! Šuflíkan skurvený! Šuflikant. Ja si fakt musím nejakú taktiku spraviť. Že ako kam pôjdem najskôr. Tu som bol. Tu nebolo nič. Žiadny listoček z brezy. No, ty. Fajn. Nice place. Takže idem to skúsiť z druhej strany obehnúť, chlapci. Ticho. To je on! Počúvaj, ty si ale fakticky otravný. Ty si horší. To je kokot. A to čo? Bez som vybavený tu teraz. Bež! To je horšie než komár. Ale nespamujte prosím hento, dík. Teraz fakt nemôžem sa s vami vykecávať, lebo hrám takú prijebanú hru a nemôžem teraz moc kecať, ale nehnevajte sa. Neskôr pokecáme, dobre? Viem akurát tak, kde je šiestý lístok. To je všetko. Takže ešte dva potom neviem, kde budem hľadať. A nemôžem sa k tomu šiestému dostať, to je super. Tam bude ešte jeden určite, tu, v tejto chalupe. No ale koko, tu som už našiel. Tu som už našiel, že? Tu už nebude určite nič. Či? Jasné, ty chuťák. Čo tu za schrumka? To je posed? Tam som bol? Asi hej. Nebol. Žer! Takže to bol ešte len piatý. Aha. Takže teraz idem pre šiestý. No veľmi dobré. Jakoby parádne. No super, pome. Toto je tu čo? No nice. No tak teraz ma tam už isto nepustí. To už som vybavený úplne. To keď ma tam nepustil, keď som mal 4 lístky, tak ma tam isto nepustí, keď mám 6. Ježiši, otrava.
kokot, on všetko tu zaraz vyzerá ako on. Podpe vyzerá všetko ako on. Podpe vyzerá... No. Aaaa! Kurva! Čo tam bolo? Nič tam nebolo, som sa nalakal toho posedu. Fuck! Tohoto som sa nalakal, chápeš? Idem do piče, odtiaľ to sa hreší, chlapci. A ja som v skale. Bež, prosím, bež. Aha! Kokot! V kosodrevine sa zasekne! Bež! Bože, ja tak neznášam takéto hry, chlapci. Ja vás zajebem, čo vy tu vyberáte, aké sračky hrať. Ticho? Aaaa! Ty kokot! Ale to je nepríjemné, veľmi, chlapci. Toto už fakt, to už hraničí to normálne s infarktom. Aj pobehneš? Či sa ti ľúbi? To je on? Tak jemu jebe. To je listok? Piču! Kde som? To kde som sa ocitol, v jakom baráku? Kurva, kadial. Kde? Tu je! No tak choj do piče! Bež! Ale jebe mu, nevidím ho. Au. Sa zjebal, vytkol som si členok. A možno som si ho napravil. Možno som si ho... No, tak asi nie. Ja idem dobre teraz. Ale čo keď ten kokos sa tu ocitne isto zase hneď pri mne niekde? Špina. Á! Skurvenec! Bež! Šprint! On ma nechce nikam pustiť, chalani. Ak ježiš, nie, môžem ho niečím priebať po hlave. Kde ako? Vidíte ho, ja nie. Nemôžem ho niečím priebať po hlave, že ja tu blúdim jak kokot kvôli idiotovi. Ja viem, kde to je. Ja potrebujem na tú väžu. A posledný papierik neviem, kde je. Ale ja viem, kde je predposledný. A on ma tam nechce pustiť. Aha, ježiši, čau, dlho sme sa nevideli, jak sa máš, kámo. Pohodička, bol som cvičiť a tak, bol som jesť, ponku som bol s restom. Jak ty sa nepýtal? Čo som robil? Kde si? Kurva! Ja ho nevidím. Má máma! Ja by som mu takú najebal na tú hnusnú vysokú bradu. Čo hovoríš, že Slovensko rozjebalo Maďarsko 2-0 v futbale? Bro, čo to je futbal? Koko, teraz sa dívajte na to, jak to lusknem, jak nič. Už len posed a tá budova so strechou a má z toho hotové. Hej no. A používaj tú baterku pre kopocu vás čet vo všetkom, ach. Počúvam. D to zeju mas zhasnutú mas len malú výhodu, keď nik nevidí, stoje tasie. Žer? Okej, idem to z druhého boku robiť. Z druhej strany to idem robiť. Palo, dík za dve. Počuj bro, ja neviem. Počúvam čet, lebo som to nikdy nehral, vieš? Láci, zahoj. Nikdy som to nehral, tak si nechám poradiť od nich. Aj keď viem, že polka mi radí pičovinu isto, aby sa smiali. Mám druhý, okej. Okay. Žer. Fajn, teraz to dám. Teraz idem z tej strany. Z ktorej som ešte ne... Kde je? Aha, tu je. Láci, strike ty kokot.
Sympaťák. Veš. Ale je ťažké hrať za slimáka. Vieš, keby som nehral za jeblého slimáka, tak by som to už dávno prešiel. Lenže ja fakt hrám za človeka, ktorému utrhlo nohu. Nejaká mína mu ujebala nohu v prvej svetovej vojne a teraz mi ho dali. Hej, počujete dobre, v prvej svetovej vojne. A hrám za 87-ročného deda. Vylákaného jak kokot, ten má ešte psychické traumy z toho, čo tam videl v tej vojne a pozri sa, tu teraz mám za ňou hrať. Ešte aj krývam. Tu bude isto tretí dopis. To bol list. Musí tu byť, jasné, divný, žer. Tri, najsú. Idem jak pila, čet. Tam bude štvrtý, poď. Musí tu byť. Nice! Kde je? Ja ho nevidím. Toto je jak človek, koko to vyzeralo z diaľky, fakt. Tu je. Nechaj ma ísť do domu, dobre? Tak tu bol kedysi list. Kedysi. Ešte nebol chlapci v tomto dome a nezobral... Aha, tu je kokot slepý. OK, 5. No. Ty skurvený kokot, to ma tam hentak čakáš? To je dosť lacné od teba, nie? Čo sa nehýbeš? Aha, no teleportík. Však prečo by nie? Kde ako? Kde? Kde? Fajn, to je chutné tento zvuk zas. No jasné, ide sem. Ďalší list. Určite, to musí byť. Lenže tu bude aj kokot. Sa mi trase kamera. Tam je, aha. Bystré oko. Orlie oko, chlapci. Dvojsek... Ale choď mi do piče! Tupý kokot! Bež. Tu si? Fajn. Tu som bol. Ja neviem, či túto hru som tu už bol, či nie. Kde je ten kokot? Tam je list, určite tam je list. Tam bol agresívny ako kokot na mňa. Kde? Kde? A tam! Bež!
Aha, ty kokot. Pojebany, no a 7. Aaaa! Toto je šprint! Ty kokot, aby som ukázal, jak sa šprintuje. Aby som ešte skurvenú postavičku v hre učil šprintovať. No, jasné. Ale... Mazaj do piče. Teraz sa tu objaví. Dlho som ťa nevidel. Keď sa tu objavíš, máš malý kokot. Keď budeš predo mnou, tak máš malý kokot. Kokot, kde si? Ty špina! Možno nemáš až taký malý kokot. Som piči. Ja mu je to hrať. Ja vydržím normálne, ja zoberiem ten 7. lístok a ja vydržím minútu, chápete? Minútu. Minútu vydržím, ty kokot. Minútu. Minútu! Zoberiem ten 7. list pojebaný a minútu vydržím, ty kokot. Ježiš, musíš ten posledný rýchlo nájsť. To ja neviem, ako mám rýchlo nájsť ten posledný. Fakticky si to neviem predstaviť, ako mám rýchlo nájsť. Čier? OK. Chlapci, vám sa to hovorí. Vám sa to kurva hovorí, keď ja som viac zmetený než ten oný. Než ten obor. To jak vysoko ho jebli. To preň ho? Kde je? Kde si moron? Tam je kokotko. Najprv výber budovy, no to je GG. Že už zbýva jen 6 papíru do smrti. Fox, ha, ha, ha. Pozitívne naladený chlapec. Kde? Ale kokot. Fakt? Ešte si dám? Nie. Fajn. Som rád. Ale si tu. Ty si prasa. Fajn. To je web, že? Dobrý web. Čo ako, kde je? To im jebe? To kde som? Daj sem. Piatý už? Hra započla.
Kde? Kde? Tu som bol. Tuto. Aha, mám ho. Jeba. A hneď ma chytí? Čo mu jebe? Vychrámčaná uhorka s deťmi papier. Mňa jebne. Mňa jebne. Boha. Boha, to je amatér. Poď si to zahrať. Poď si to zahrať. Brumík, čau. No. Mal by som si nejakú taktiku spraviť, ale ja sám neviem, kde sa nachádzajú tie všetky tie listy, takže jak môžem robiť nejakú taktiku, ty kokot, keď sám neviem, kde čo je. A nepoznám to, ale jemu jebe. No jasné, chyť ma na prvom liste, však prečo nie, ty kokot skurvený, chyť ma na prvom liste. Tu si? Dipro, čau. Áno. Kde je ten tupý kokot? Pičus. Poď sem, skús sa zohnúť. Prepkaj sa tu cez toto. Aha! Furt zjem, aby si vedel. Kubi, kudík za dve. Čo? Tak on už aj fakt do chalupy príde? Tak on to má úplne piči. Je mu je úplne jedno, že má 3,5 metra. Úplne. Nedba. To je čo? 4. Nice. Kde?
Ale jemu jebe vedieť tu pri mne! Ty kokot. Tupec pojebaný. Názov hry? Nestrať sa. Tak, tu je. No, sympaťak. Názov hry sa volá, že nestrať sa. Ale stratíš sa. Jak ja. Maťo, to piko, čo si mi dnes predal, bolo reznuté. Očakávam, že mi pošleš aspoň kubík dobrého. Ali som ti za dve. Pomýlil si si asi stream šéfu, ale cením. Ďakujem za podporu. No možno nie, neviem. Tu som bol, či nie, ja už to nepamätám. Fakt si to nepamätám. Či som tu bol túto hru, alebo nie. Kde je? Zobral som to odtiaľ do chalani, či nie, ja si to fakt nepamätám. Tuším, že hej, či? No. Simpoš, jeden, no. Posed, poď, tam bude. To som piči už. Nájdem 7 a som vybavený jak nikto. A 7 nájdem. No, kokot. Hoj na piče! Som piči. No, kokot. Tak som sa potreboval dostať k tomu plotu. Tam je posledný, chlapci, ale ako to mám ešte tak 20 sekúnd a on ma chytí. Potreboval by som sa dostať k tomu velikánskému plotu. Nie. Nie! Ty skurvenec! Čo teraz? No čo chceš? Vieš? Takže pri plote jej hovoríš. Myslel som si. Počúvaj, to má viac misií. To má, ak to si... To ja som myslel, že nájdem 8 papieru a vybavené. To má viac misií, ty kokot. Čo ti... Neodžebávaj, synak. Všetko to vidno na kamere pred Teskom. Ale som tých za dve. Nebol by som tak... Keby som predával drogy, nebol by som tak amatérsky a nikdy by som sa nestretol s niekým pod nejakou kamerou, ale som... Bro, neodžebávaj, synak. Neodžebávaj. Myslel som, že to prejdem raz a vybavené. Super. To už nejdem hrať, to zajtra hráme. Poďme niečo pozerať. Môj cieľ bol prejsť hento. A prešiel som to. Tu sa tiež zotmie, že... To je nový les, hej? Nové miesta a nový les. Boha, to je shit hra. Mám baterku či nie? Nie, mám. Fajn. CS-ko nedem kubiku, ja nemám FPS-ka v CS-ku, neviem čo s tým je. V CS-ku mám 70 FPS, keď streamujem. Keď nestreamujem 300, neviem čo s tým je, bro.
No nemám nič pripravené. Keučo, nájdeš niečo, prosím ťa, bro? To ani neviem, jak som len to dal, fakt. Viesem, Keučo. Foxy, ahoj. To som zase nejakej piči. Toto aj nevyjde, ty kokot. On nevie vyskočiť. Super, to tu vyzerá. Super! Som šťastný, že som tu. Keby som to zapol, toto, možno mi to zasvieti niečo. Či? Aha. OK. Aha! Že nové zestičky. Poďme sem. Tu mám tiež hľadať pojebané dopisy, však tu nič není. Nič tu kurva nie je. Tak toto bude príjemné bludisko, chlapci. Po schodíku hore. No, vidíš. Trochu svetla. Ty kokot. Toto je aké bludisko, prosím vás. Jasné, ešte viac schodov. Surprise, motherfucker. Ale nie, poviem ti aspoň na večer taký pekný vtip. Dnes som videl cigana v robote, ktorý sa neopieral o lopatu. Nepýtal sa, kedy mu skončí šichta, nepozeral sa na železný nástavec z lopaty. Dávam fake. Dík za dve, ale som... Neviem, čo sa tu bude diať, absolútne. To čo je? Ježiš, to je ten kokoduš. Wow! Fuck! To ma hen tak prezvonila, len ty kurva! Poď sem! No jasné! Piča na bicykli, pozri jak ide! Ja mrzák vozíčkársky, čo ja môžem? To čo sa tu stalo práve? To prečo tu je nejaký moron nejaký? Čo ti jebe? Tak toto... Chlapci, tak toto asi necháme na zajtra, no? Tu som ešte nebol. To ona tu bude furt hen tak kurva behať? Nemôžem mu kopnúť? Fronky by dostala ako go hneď na krk. Čo ona je úplne nízka.
Aha, tak zrazu jak som... Aha, tá kurva. Ale ideš do piče! Jak ho mám kopnúť? To čo robíš? Toto ona furt bude robiť? Čo ja sa ťa nebojím. Aha, jak som sa zrazu rozbehol! To jak šprintujem? Ja ho dobehnem, ty kokot, aha. A zrazu nie, už nebežím. Aha, tak ty máš speed hack, ja kokot. Ježiš, tu bude tupec. Super. Kde? Ako kde? Ja nikoho nevidím. Chutné to je dosť. A! Ty kokot! Beš! Tu som ušiel? Ty kurva! Vypadni! Ježiš, vypadni! Sympaťačka pojebaná bezdomovská. Áno, áno! No. Ty kokot. Nie je to blízko ani. Vôbec, už sa tu 10 minút pohybujem a ešte som ani raz nebol v takom mieste, kde som už niekedy bol. To čo je za zvuk? To som naštartoval, či nie? Asi, hej. Au! Nie, prosím, nechaj ma! Bež, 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 bež! Ona je za mnou, jasné! Takže koniec. Super. Super! Počúvajte, toto dohrám zajtra. To mne je zle. Flp, čau. Nie, zle. To jebem. Zajtra to hráme. Uloží sa mi to, hej? Dúfam. Dúfam. Je mi to jedno. Otrasná hra. Skurvená, hnusná, otrasácka hra. Fakt, že otrasácka. Moc.